sa malo volať nejak Subaru Skyline, však to čo robí toto auto? To ani nemám okno, to je masaker. Akože už som chodil na čomkoľvek, ale toto je extrémny úsmev na tvári, fakt. Pravá strana úplne bez problémov. No ale ten tomej výfuk, čo robí titánový, je to jemne odladené. Ale to čo je? Akože nemusíš chodiť vôbec ku zvieratkám ani k delfínom. Normálne si kúp, celá rodina sa zloží na Skyline.